Čo to robíte vy, Grobian? Senior, to stačí! Tak dosť! Andrés, len pokoj. Pokoj. Hneď ti to vysvetlím. Iba chcem zbúrať túto stenu, nič viac. A kto vám to dovolil, Demetrio? Toto nie je váš dom. Viem, že to nie je môj dom. Ale dovolila mi to tvoja mama. Ale ja nie, a ani moja sestra. A my sme tiež majiteľmi tohto domu. Pracovne môjho otca sa nedotknete. Tvoj otec sa vyparil už dávno, tak sa s tým zmier. Nedotýkajte sa ma. A radšej mlčte. O mojom otcovi nehovorte, nič o ňom neviete. A nemyslite si, že vám dovolím, aby ste zničili, čo je jeho. Okamžite vypadnite z tohto domu a berte si aj toho svojho robotníka. Tak moment. Odíďte. Pekne po poriadku. Nie som len tak niekto. Vieš, kto som? Som priateľ tvojej starkej a priateľ tvojej matky. Pre mňa za mňa buďte aj prezidentov, priateľ. Ale toto je môj dom a platia tu moje pravidlá. Takže vypadnite. Okamžite. No tak, dohodnime sa. Ty sa venuj tej svojej hudbe a mne nechaj prácu pre chlapov. A? Áno. Rozumieš mi? Chceš vedieť, aký som chlap? A? Moment. Dávajte si pozor na ústa. Andresa, budete rešpektovať. Á, je tu záchranca. Aj ty sa mi vyhrážaš? Na mňa nemáš, varujem ťa. Je mi jedno, čo si o sebe myslíte. Ak vám Andres povie, aby ste vypadli, tak vypadnete. Nie, nie, poslúchať ho môžeš ty. Ty si jeho šteniatko. Čo sa deje? Alvin! Pusti ho, pre Boha! Alvin, to stačí! Čo to robíš, Alvin? Čo to robíš? Čo to má byť? Sarita. Ale... Prišli sem a napadli ma. Nenapadli sme ho. Ten chlap búra steny otcovej pracovne, mama. Preto ste ho napadli? Porozprávame sa o samote.